Petr Popolně, dovolte otvoriť zápasovú tlačovú konferenciu. Privítam trénera Banskej Bystrici, Michala Šťastného a domáce trénera Petra Sluhára. Už tady ešte trénerosti. Váš pohľad na zápas, nech sa páči, pán Šťastný. Dobrý deň všetkým. Musím povedať, že na ťažkom teréne sme videli celkom zaujímavý zápas. Jedno mužstvo, druhé mužstvo malo šance. Myslím si, že prvých 15-20 minút sme celkom dobre kombinovali na tom teréne, aj sme tam mali takú jednu pološancu a potom sme mali ľahké straty. Ružomberok od toho momentu bolo lepším tímom a v druhom polčase to bolo z jednej strany na druhú taký otvorený zápas. Jedno mužstvo mohlo vyhrať, druhé mužstvo mohlo vyhrať a myslím si, že ten bod asi sedí ku tomu zápasu a my sme získali veľmi cenný bod pre nás na pôde ťažkého supera a o to viac si to ceníme, takže dôležitý bod pre nás a ideme ďalej. Dobrý deň, prajem. Tak v prvom polčase sme chceli na supera, hlavne tej útočnej zóne, vytvárať tlak. Celkom dobre z toho vychádzal, ale boli tam situácie, kde sme vedeli získať loptu. Trošku nám chýbala kvalita v tej ofenzíve, kde už aj keď sme sa dostali, tak sme si buď zlú prihrávku dali, ale musím povedať, že mi tam trošku viac chýbalo tlačenie sa do pokutového územia s nejakým centrom a neboli sme v dostatočnom počte v pokutovom území a bolo tam na možku menej centrov. Keď už sme si nejaké centre dali, tak to sme práve že boli vo výhode, mali sme tam strely spoza 16-ky, či Luteránová strela, brankár veľmi dobre chytil. A musím pochváliť aj Bystricu, v tom prvom polčase nás podržal Ivo, kde v podstate v takej dvojšanci zneškodnil strely Bystrice. S tým, že do druhého polčasu sme chceli stupňovať tlak, myslím si, že sme boli lepším mužstvom, čo dôsledok bol, že sme dali prvý gól, nemali by sme dostávať hneď po našom strelenom gole do vlastnej siete vlastne gól, takej nešťastnej situácii. No a musím povedať, že Pišta Gerec, preto sme si ho dneska nechali na striedačke, lebo sme vedeli, že máme do dnešného zápasu lepšiu lavičku, ktorá mala rozhodnúť, aj tam boli aktívni, či Filip Lichy, aj Pišta, no len 100% šance sme nedali a tým pádom skončil zápas 1-1. Myslím si, že o tú jednu šancu sme boli bližšie k víťazstvu. Poďakujem, sa páči otázky. Ivar, nech sa páči. Je to v podstate druhá remiza 1-1, asi budete hovoriť, že také mrzuté dve domáce remizy. V čom to je, že už to nejak nemá takú fazónu, napríklad ako ste hrali v Pobrezove, je? V tých ďalších zápasoch. Áno, je pravda, že sme hrali dva domáce zápasy. Obidva boli derby. Takže je to trošku vyhrotené. Musím povedať, že možno vplyvom aj toho počasia, aj toho terénu sme dneska nedali ten gól. A každé mužstvo hrá trošku inakším systémom, má iné úlohy do toho zápasu. To isté platí o Mikuláši a Bystrici. S tým, že vieme, že Podbrezová hrá ofenzívnejšie a to nám viac vyhovuje, keď máme viac priestoru. Druhú otázku mám v podstate áno na ten terén. Do aké miery to ovplyvňuje teda hru vášho mužstva, či sa dvoch domácich zápasov alebo ovplyvnilo? Tak myslím si v konečnom dôsledku dneska, neviem kvôli čomu aj Pišta Gerec padol pri tej veľkej šanci, ale ten terén je pre obidve mužstva ťažký. Hej, že videli ste, že veľakrát niekedy aj hosťujúci hrajú. Richtárek sa mi zdá, tam sám padne, proste nedrží ten podklad tak, ako by mal, ale hovorím, podmienky sú rovnaké a v dnešnom zápase to bolo vidieť, že sa hralo na ťažkom teréne. Ďalšie otázky? Ja by som mal ešte ano, na domáceho trénera. Ten sa mi zdalo, že si bol tak dlhšie v šatni po zápase, ako zvykli, že možno aj trošku hlasnejšie ťa bolo počuť vonku, takže asi si viac možno hráčom niečo vyčítal, ako chválil. Pochválil som ich určite za to, že máme tým, ktorý bude bojovať do poslednej minúty. Veľa odbehajú, ale ten fotbal je o kvalite a musím povedať, že nie som spokojný so stredovou formáciou, ako často stráca ľahké lopty, s
čoho pramenila je dneska ľahká lopta, čo máme my ísť do ofenzívy, my ju strátime a dostaneme gól. Takže toto bola jedna z vecí takých tých negatívnych, ale bolo tam veľa, hovorím, pekných akcií, chalani fakt makajú a musia si aj oni uvedomiť, že musia s tou loptou hrať kvalitnejšie. Ivory, zapáči. Michala, že sme dlho hovorili o tom, že tá forma mužstva ešte nie je optimálna. Teraz ako hráte, že teraz je asi taká optimálna forma vzhľadom na možnosti kádra a mužstva, aké máte v dispozícii? Ani by som nepovedal, zvlášť ešte dnes v tom zápase. Si myslím, že smerom do ofenzívy sme neukázali úplne náš potenciál. Mali sme tam veľa takých ľahkých strát. A tým pádom sme boli menej nebezpeční ako inokedy. Čiže stále je čo zlepšovať a hovorím, ten bod nás môže posunúť zase niekde inde, ale musíme ešte viac sa tlačiť. Tak jak Peťo povedal, tak to isté aj my. My sme dnes dali, myslím, že dve centrované loty do boxu. A z toho jeden bol gól a tých centrov a tých nábehov do 16 tam dnes bolo celkovo málo. Čiže stále na čom robiť, ale dôležitý fakt pre nás zlatý bod odtiaľ a s pokorou musím ísť do ďalšieho zápasu a hovorím to pár znovu opakujem, stále čo zlepšovať. Mne sa páči, ktorý ďalej. V podstate obaja môžete sa teda pozerať na to, že by ste mohli hrať v hornej šestke. Ako vnímate tú vašu súčasnú situáciu a situáciu v tabuľke vzhľadom na vaše ambície hrať tie hornej šestke? Na oboch trénerovi to. Ja budem za svoje mužstvo, samozrejme Ružomberok mal vynikajúcu minulú sezónu, skončil druhý, čiže preto je ten bod pre nás to viac cenný a samozrejme vnímame tú tabuľku, to bez toho sa nedá, že nepozerujeme na tú tabuľku, ale vnútorne na to fakt nepozerám, lebo prvom mňa zaujímal výkon, lebo z dlhodobého hľadiska ten výkon vám garantuje to, že budete zbierať tie body, čiže nejaké náhodné víťazstvo nie je podstatné. A tie ambície, samozrejme nejaký vnútorný cieľ máme, ale ja by som určite to neprezentoval, že my chceme byť teraz v prvej šeske, lebo rovnako tak my myslím, že Michalovce vyhrali, Moravce vyhrali, čiže tam je to veľmi tenké medzi tým byť v prvej šeske a hrať o záchranu. Takže hovorím, pokora a pripravať sa na ďalší zápas v Slovensku v stredu a snažiť sa podobať našemu. Peťa, to je odpoveď na Igorovú otázku. Tak my sme si dali strednodobý cieľ, že chceme po jeseni skončiť do 5. miesta, takže tá ambícia tam je byť v tej prvej šestke. S tým, že ideme, by som povedal, do zlomovej fázy, kde čím viac bodov teraz získame, tým to bude dôležitejšie, aby sme sa tam v podstate vyskytli. S tým, že vidíme, že tie zápasy sú vyrovnané a raz vyhrá jedno mužstvo, raz druhé, proste musíme získavať čo najviac bodov a je pravda, že by sme chceli viac bodov získavať hlavne v domácom prostredí a teraz máme najbližší zápas s priamým ašpirantom do tej šesky a budeme chcieť tie stratené body získať tam. Veľmi pekne ďakujem. Počujem.